Vidíš ho? Tam je medzi tými halúzami. Aha. Poď sem, poď. Počkáme na teba. Halúzov je prikrytý, ale je zdochnutý, mne sa zdá. Nemôže byť. Moho! Vidíš to? Počkaj, idem z druhej strany, bo zlé slnko. Nenormálne. To je rybár. No, Tak sa chytajú, ne? chyť a pusť. Ja som si normálne bol zacvaknutý do tých hany. Aha, kade pôjde. Ležia tu